V tomto videu si niečo povieme o kineziológii. Je to úžasná nápomocná veda pre zdravie, ktorú nenormálne zbožňujem. A v jednoduchosti povedané, kineziológia je veda o prúdení energií v tele. Cez telo má energia prúdiť. A vtedy sa cítime plný energie. Je to logické. Ale predstavte si ľudí, treba na pešej zóne, ktorí idú, ledva prekračujú z kroka na krok, hej, alebo sú v depresii a takí pochmurní, nohy ťahajú za sebou. Jednoducho hneď na ňom vidno, že cez neho energia neprúdi. Alebo napríklad niekto iný, ktorý si s ľahkosťou vykračuje a hneď vidno, že cez neho energia prúdi, tak samozrejme, že tam cez neho energia prúdi. A o tom to pracne je. Ja keď som bol na začiatku v kineziológii, tak som si robil testy a tých energetických blokov som mal neskutočne veľa. Sice na mne to až tak nebolo vidno, pretože ja som sa snažil to kompenzovať športovou aktivitou, ale jednoducho bolo toho veľmi dosť. Ale poďme na nejaký príklad. Predstavte si, že niekoho bolí koleno, alebo treba z rameno, alebo nejaké miesto na chrbtici, alebo možno, že vy máte nejaké boľavé miesto na tele. Cez to miesto boľavé jednoducho energia neprúdi. Predstavte si také koleno. Koleno, keď je zdravé a funkčné, tak cez neho energia krásne prúdi. Ale pokiaľ je boľavé a málo funkčné, tak energia prúdi okolo neho. A na to, či cez také koleno energia prúdi alebo nie, v kineziológii používame kineziologický test. Ja tento test nazývam energetický telový test a pokiaľ chcem zistiť na mieste na tele nejaké miesto, cez ktoré prúdi alebo neprúdi energia, tak jednoducho ten dotyčný si vystrie ruku, ja potom poklepem napríklad po kolene a pokiaľ vydrží ten dotyčný môj protitlak a bude silno držať a dokáže tú ruku držať v tejto polohe, tak jednoducho cez to miesto energia prúdi. Ale pokiaľ nevládze držať tú ruku ani ten protitlak môj, tak jednoducho vtedy mu ruka spadne a to znamená, že energia tam je zablokovaná. A prečo je tam zablokovaná? Dozviete sa v ďalších videách. A hlavne čo s tým, som zabudol povedať ešte.